keď človek jazyk a sa pozrieš na jazyk a niečo sa dozvieš. Áno, dozvieme sa vlastne stav orgánov. Na jazyku čo? Na jazyku. Moderátorka, ktorá sa opýta na čokoľvek. Ja si vedeš. No, no ako to robíš teda po svojich 34 rokoch? Hostia, ktorí jej povedia všetko. Ja som ti dostal na Vianoce darček. Koňa? V nedeľu o 11. Všetko, čo som vždy chcela vedieť. Miláčik, pozri, ako dobre som zase nakúpila v Coop-Jednote. Poprocku mletú kávu extra špeciál 3x 250 gramov za 6,49 a kofolu 2 druhy 2 litre len za 69 centov. A to nie je všetko, preto tam pôjdem nakúpiť aj zajtra. Tieto ceny platia v Coop-Jednote na celom Slovensku do 30. marca. Coop-Jednota, najlepší domáci potraviny. Ako ho poznáte, je mŕtve. Dopravný servis a nové možnosti v životnom poistení